Volám sa Lena Griska a chodím do najlepšej baletnej školy na svete. Prezradím vám tajomstvo. Pricestovala som z roku 1905 a môj priateľ Henry sa ma snaží dostať domov. Napínavé cestovanie v čase? Či svet úžasných faktov o ľudskom tele? Viete, aké je ľudské telo úžasné? Pôjdeme na hranicu našich možností. Popustíme spolu úzdu fantázií a zábave v premiérových seriáloch. Nájdi si ma v Paríži a Operácia AU. V sobotu predpoludním na Jednotke.